Zdravím všetkých. Tak tu na som si prichystala takúto misu na uhorky. Pred 3 dňami som zbierala uhorky. A už včera som pozerala, že niektoré sú už dosť veľké, že trebalo asi včera pozbierať. No ale tak idem sa do toho pustiť teraz. Pretože na zavaranie sú lepšie trošku také menšie uhorky, napríklad také, alebo ešte tenšie, keby boli. Také sú ideálne, to chutí každému. Dobre. Takže tam tú veľkú nechávam. To si nechávam na semena. Pozerám, že po záhradke nám chodí krtko a už sa mi dostala aj do skleníka. A sú tu aj slimáci. Budem musieť vyzbierať. Dobre, takže ideme na tie uhorky. Takže takéto sú ideálne na zavaranie. Takéto menšie uhorky. A je teraz teplo, čiže oni už do 2 dní sú takej veľkosti, že pokiaľ to chceme na zavaranie, tak je dobre možno aj po tých 2 dňoch zbierať. Mám taký pocit, že dnes ich bude dosť. Otrhneme si aj papriku, lebo k uhorkám pridávam aj papriku a pozerám, že táto už je načatá. Dobre, pekne sa to tu pretlačilo a ide to na druhú stranu aj tu na takto tento výhonok sa ťahá. Dobre. Snažím sa pozerať, aby som pozbierala všetky uhorky, ale vždy sa mi podarí nejakú prehliadnúť. A potom vyrastie veľká. No, takéto väčšie už sa dajú potom využiť na šalát. Takýto čerstvý. Stále je tu pekne, pekne týchto maličkých uhoriek. Čiže tie väčšie treba zbierať, aby potom mali výživu aj tie malé. Tu je ešte jedna. No, myslím, že ešte. Že som pozbierala všetky. Musím si to prehliadnúť. Dobre.
Tak toľko uhoriek máme z prvého skleníka. Ideme teraz do druhého. Dobre. Takže uhorka. No toto už je veľká uhorka. Toto som zabudla minule. A narastla už uhorka, čiže na zavaranie už nie je, ale zjeme si na šalát. Tieto sú trošku také, neviem, či majú málo vody. Sú také trošku jak požrknuté. Polievam to teraz tak každý druhý deň. Ale myslím, že tu sa asi skôr vyparuje. V prvom skleníku mám seno. Zamulčované senom a tu na to nie je, čiže toto tu asi neudrží toľko vody. Takže tuto budem polievať každý deň. A to ďalšia uhorka, ktorú nechávam na semena. Tak to je, tu je vidno. Nechávam ich viac, pretože už sa mi stalo, že prvú, ktorú som nechala, myslela som si, že bude pekná, že budú tam pekné semena, bola v podstate prázdna. Tie semienka boli také nevyvinuté. Takže pokiaľ chcem mať semena z týchto uhoriek, pretože skutočne táto odroda má veľmi veľa malých uhoriek. Z jedného pazúška aj 3 uhorky, 2-3 určite, niekedy aj 4. Dobre. Tu sa nám jedna ťahá po zemi. Toto už je asi trošku staršia uhorka, pretože už je takto zažltnutá. Toto je pekná úzka. Musím pozerať, aby som nezabudla na nejaké. Od mi to potom nepreráslo veľmi. Skutočne veľmi veľa je malých uhoriek. Ešte pozrieme tuna. Tuna nemám takto olamané listy. Takže nie je tak vidno. Ďalšia uhorka, ktorú nechávam na semeno. To je vyťahnuté úplne po strop. A to sa už aj samo prichytáva na tú šnúrku. Čiže v začiatku to treba potom pomôcť. Dobre. Takže ďalšie uhorky z druhého skleníka. No a teraz ideme k poslednému skleníku, ktorý mám vlastne, je to taký starý skleník už bez strechy, ale tá konštrukcia mi slúži na privazovanie týchto uhoriek. Krásne sa to ťahá až hore. Takže začneme od konca. Táto je úplne hore. Krásna. Dobre, takže ideme na to. Myslím, že tento rok je veľmi dobrý na uhorky.
Zatiaľ ešte nie sú pliesne, takže dúfajme, že to vydrží čím dlhšie, aby sme si tých uhoriek zavarili na zimu. Takže tu sú ďalšie kúsky. Aj také väčšie. Tak sú také dobré podmienky. Každý tretí deň, no, sú uhorky, ktoré už sa dajú zbierať. Skutočne. Na zavarenie. No, kde to teraz položím, tú misku? Tak to dáme. Čielky stále usilovne opeľujú. A to je pekne týchto uhoriek na každej rastline maličkých. Čiže skutočne ešte by tu mohlo byť, aj tu mám uhorku odloženú na semená. Jednu veľkú. Ďalšie. Väčšinou, keď nazbieram uhorky, prídem na záhradku a stále niečo nájdem ešte nedozberané, čo som prehliadla. Listy to schovajú, tieto tu krásne. Tri a ďalšie maličké sa tam ukazujú. No. Ďalšia uhorka, ďalšia. Posadila som vlastne uhorky riedko a snažím sa aj tie listy, pokiaľ sú už veľké, olamovať, aby mali vzduch, aby nechytali plieseň. A tu na ukážem, ako krásne sú, ich tu z jedného pazúška uhorky. Raz, dva, tri, štyri, päť. Točne nádhera. No a mám tu hneď kôpor, čiže na uhorky si nazbíram aj kôpor. Dávam aj tieto semienka, aj lístky. Podľa toho, čo mám. Otrhneme aj papriku. Dáva to lepšiu chuť uhorkám. No. Nie je to zlé. Dobre. Čo také ešte by sme mohli? Cibulku máme. Cibulky dávam malé. Ktoré mám zo semien k uhorkám. Čiže takéto si povyťahujem. A máme to. Takže už len vyčistiť, naplniť do sklíčok. A zavariť to. Takže nás čaká práca. Ďakujem za pozornosť. Prajem všetko dobré. Krásny deň. Radosť pestovania.